Hľadnem do minulosti a nemôžem pochopiť, ale ľudia sa dneska musia poučiť, aby nerobili chyby, aké robili sa, nelen čakať, kedy skončí svet a druhý narodí sa. Urobiť niečo preto, aby zachránil sa, nelen hodiť ho do vody a čakať, kým utopí sa. Žiť vo svete dobrom, kde zlo rodiť nemusí sa, tam, kde nikto o budúcnosť nebojí sa. No vidím prítomnosť, vidím ľudí nariekať, zmenili sme sa v niečom veľa, v niečom ani zďaleka. To podstatné a hlavná myšlienka uteká, veľa ľudí trpí, pár sa o bohatstvo preteká. Tí druhí nemajú si čo do huby dať, deti poznajú len hlad, nepoznajú jak sa smiať. Aj tí, čo videli, už nevidia, stratili zrak. Ostáva nám pozerať sa, pýtať sa prečo je to. Povedz, kam sa dostaneme, keď sa budeme chovať tak, ako sa chováme k sebe. Keď zničíme to, čo sa tvorilo toľko rokov, zabudeme koľko sme ušli dopredu krokov. Pochopíme, že treba ísť dopredu a napredovať, neničiť vytvorené, tak sa nedá chovať. Keď zničíme všetko, nebude sa dať kde schovať. Tento svet už potrebuje zreštartovať. Musíme to porušiť, nemôžeme v tom pokračovať, začať od znova reštartovať. Tento chorý svet vytvorili sme ho sami, strach a bolesť ide krajinami, mestami aj ulicami. Nemôžeme sa stať tými, čo ostali a stáli, len sa pozerali, nespravili nič. Pokiaľ ostatní bojovali, umierali, väčšina, čo bola proti, nezastavila ich. Tých, čo nemajú dosť, na úkor druhých, na úkor mŕtvych, hladných, chudobných aj chorých. Tých, čo chcú viac, lebo stále málo majú, na úkor detí, čo od chudoby umierajú, na úkor vzduchu, kde emisie vypúšťajú, na úkor vody, kde sa ľadovce rozpúšťajú. Uvedomiť ľudí, že treba s tým prestať, vynikov potrestať, potrebujeme reštart. Povedz, kam sa dostaneme, keď sa budeme chovať tak, ako sa chováme k sebe. Keď zničíme to, čo sa tvorilo toľko rokov, zabudeme koľko sme ušli dopredu krokov. Pochopíme, že treba ísť dopredu a napredovať, neničiť vytvorené, tak sa nedá chovať. Keď zničíme všetko, nebude sa dať kde schovať. Tento svet už potrebuje zreštartovať. Povedz, kam sa dostaneme, keď sa budeme chovať tak, ako sa chováme k sebe. Keď zničíme to, čo sa tvorilo toľko rokov, zabudeme koľko sme ušli dopredu krokov. Pochopíme, že treba ísť dopredu a napredovať, neničiť vytvorené, tak sa nedá chovať. Keď zničíme všetko, nebude sa dať kde schovať. Tento svet už potrebuje zreštartovať.